Vítajte v Galante. Dnes sme si pre vás pripravili tento krásny, priestranný trojizbový byt, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou. Obrovskou výhodou tejto nehnuteľnosti je práve fakt, že sa predáva kompletne zariadená. Byt disponuje veľkou lodžiou, prístupnou z kuchyne s roletami a taktiež disponuje vlastnou pivnicou. Nachádzame sa v Galante na Mierovej ulici, čo je výborná lokalita s plnou občianskou vybavenosťou. Hneď oproti bytovému domu sa nachádza škola a škôlka. Nedaleko sa nachádza tiež veľký supermarket a čo je obrovskou výhodou je to, že v lokalite nájdete množstvo reštaurácií. Bytový dom navyše prešiel kompletnou kvalitnou rekonštrukciou. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Nikoleta Juráková a som z realitnej spoločnosti Prius.